Krásná, bláhová Diana. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý. Poprosím vaše preukazy totožnosti. Čo, prečo? Dostali sme hlásenie o nepovolenom zakladaní ohňa. Váš občiansky preukaz. Hovoril som ti, že mám ísť radšej do krčmy. Pán strážmajster, a zráta sa tento priestupok s neplatením alimentov, alebo je to iná oblasť trestnej činnosti, v ktorej som čistý? Poticho. Chalani, dajte si špekačku. Aj váš občiansky preukaz. Dnes o 20:35 na Jojke.